by som vás všetkých srdečne privítala na dnešnom výnimočnom koncerte venovanom spomienke Bartolomea Boráša. Osobitne vítam celú blízku rodinu z Nižného Hradovca, z Michaloviec, z Prešova, od skupu najstaršieho bratia, brata Stýka Dyrka, Stýka Vlada. Vítam jeho excelenciu monsignora Bernarda Bobera, košického arcibiskupa, pani generálnu riaditeľku štátnej filharmonie Košice, Ľudskú Potokárovú. Vítam zástupcov vedenia konzervatória v Košiciach na Timonovej ulici. Vítam všetkých bývalých kolegov, riaditeľov stredných škôl, konzervatórií a základných umeleckých škôl. Všetkých priateľov a známych, s ktorými prišiel odskok počas svojho života a pôsobenia na poste riaditeľa konzervatória do kontaktu. Dnešný večer je venovaný jeho spomienke a je odkazom toho, čo všetko mal rád. Pôvodne bol tento koncert plánovaný ako darček na deň jeho nedožitých 70. narodenín. Druhý termín bol 11. február, presne na výročie jeho úmrtia. A keďže nám tu situácia nedovolila, tak sme museli počkať na uvoľnenie opatrení a najbližší možný voľný termín sály. Hudba pre ocka znamenala veľa a sprevádzala ho počas celého života dennodenne vo všetkom, čo robil. Pravidelne navštevoval kultúrne podujatia, divadelné premiéry, hudobné festivaly a bol verným aktívnym poslucháčom symfonických koncertov štátnej filharmonie Košice. Prierez dnešného koncertu tvoria rôzne žánre, ktoré sú symbolicky prepojené s jeho umeleckou osobnosťou. Na úvod zazne flautový koncert od Giovanni Battista Pergolesiho, ktorý som pod jeho taktovkou hrala s kolkovým orchestrom v Taliansku počas svojho štúdia na konzervatóriu. Tento koncert sme nahrali na CD v roku 1999 s talianským dirigentom Enricom Volpem. Dirigovať bude Adrian Harván, jediný odskú absolvent v odbore dirigovanie. Adrian skomponoval tesne po smrti ocka skladbu venovanú ockovi, ktorá dnes zaznie v podaní Slančekového orchestra, flauty a harfy. Namiesto skupiny No Name, ktorí sa v tomto termíne už nemohli zúčastniť koncertu, prijala pozvanie speváčka Veronika Šoltusová-Ravada. Symbolicky zaznie aj fagot, ktorý ocko vyštudoval v Prahe. Zahrá nám študent konzervatória 5. ročníka, ktorý je prijatý na Kráľovskú akadémiu v Dánsku. Saxofónovú improvizáciu si vypočujeme v podaní kolegu Janka Korčáka. Svojim folklórnym vystúpením si prídu zaspomínať aj košickí parobci, s ktorými ocko spolupracoval takmer 10 rokov. Vznik mužskej speváckej skupiny sa datuje od roku 1998. Založil ju rodák znakovca nad Kondavou pán Anton Hencovský, kde má folklór dlhoročnú a bohatú tradíciu. Majú za sebou niekoľko úspešných ocenení a nahrali 4 CD. Spolupráca s Bartolomeom bola pre nich vysokým kvalitatívnym prínosom pre ich ďalšiu tvorbu prácu. Na záver si počujeme zvuk kráľovského nástroja, ktorý ocko miloval a zaslúžil sa zároveň o vznik tohto nového odboru cirkevnej hudby na konzervatóriu v Košiciach. Prajem vám všetkým príjemný spomienkový večer s Bartolomeom Borášom.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
nedumajte ľudé, že to orgóny hrajú. Ke nedumajte ľudé, že to orgóny hrajú. To lepeva z Košický, parobci špívajú. To lepeva z Košický, parobci špívajú. Hej, prišli sme zašpívať, hej, ja i vás pobaviť.
Milí priatelia Bartolomia, priatelia chudby, ráda by som sa z tohto miesta verejne poďakovala pani generálnej riaditeľke štátnej filharmonie Košice, ktorá Ocka nominovala na najvyššie ocenenie mesta Košice za rok 2021. Poprosím režiu, aby nám pustila krátky záznam z odovzdávania ceny. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach udelilo cenu mesta Košice magistrovi art Bartolomejovi Burášovi in memoriam za významný celoživotný pedagogický, organizačný a umelecký prínos pre organizácie v meste Košice. Pán Bartolomej Buráš sa začal venovať hudbe hrou na akordeóne na ľudovej škole umenia vo Vranove nad Topľou. Po štúdiu hry na fagote na Košickom konzervatóriu pokračoval v štúdiu na Akadémii múzických umení v Prahe, ktoré absolvoval v odboroch hra na fagote a dirigovanie. Dlhoročne pôsobil na konzervatóriu v Košiciach ako pedagóg, zástupca riaditeľa a následne 25 rokov v pozícii riaditeľa školy. Podarilo sa mu vytvoriť komfortnú pracovnú atmosféru a podmienky pre pedagogický zbor. Na jeho podnet vznikol odbor Cirkevná hudba. Počas jeho pôsobenia škola dosahovala vysokú umeleckú úroveň, o čom svedčia úspechy študentov na medzinárodných súťažiach v rámci Európy. Spolupracoval s umeleckými školami a umeleckými inštitúciami v zahraničí. S dirigentskou taktovkou sa predstavil na koncertoch Štátnej filharmónie Košice, ale najmä na koncertoch školy, kde viedol symfonický a komorný orchester. S nimi absolvoval koncertné turné na Slovensku aj vo viacerých štátoch Európy. Z akordeónovým s orchestrom úspešne reprezentoval konzervatórium v Mexiku a Japonsku. Okrem mnohých ocenení získaných s orchestrom si prevzal aj osobné ocenenia, napríklad Fra Angelico za prínos kresťanských hodnôt do umenia. Košický hudobný život obohacoval aj ako zbormajster Košického speváckého zboru učiteľov, ženského komorného zboru učiteliek a zboru svätej Cecílie. Láska k hudbe, spevu, ľudovej tvorivosti ho priviedla aj k etnomuzikologickej činnosti, ktorej výsledky prezentoval výberom najobľúbenejších slovenských ľudových piesní v publikácii s názvom V Richtárovej studni. V pozícii riaditeľa konzervatória na Timonovej ulici 2 bol svedkom toho, že až 95% hráčov Štátnej filharmónie Košice tvorili absolventi školy. Poprosím pani magistru Máriu Burášovu, manželku pána Bartolomeja Buráša, aby prišla prevziať cenu. Páni, in memoriam pán Bartolomej Buráš. Ja osobne som spoznala Bartolomeja Buráša ako študentka konzervatória v Košice a veľmi som si ho vážila za jeho profesionalitu, ale najmä ľudskosť, ktorú nám prejavovala. Jeho osobnosť nám všetkým veľmi chýba. Čest jeho pamiatke.
prebeleli a na jej čele. Nikdy si ním zo svojich povinností nepresúval na nikomu ďalšieho. I bojovníkom si bol, aj keď sa ohlásila chorba. Žasli sme, že len čo si sa trošičku dotadol z agresívnej terapie, už si bol v škole. Do poslednej chvíle si za to cítil veľkú zodpovednosť. Bojovník. A pod štítom z ocele bylo veľké srdce z mesa. Prekvapilo nás, že hneď od začiatku si zrušil akékoľvek úradné hodiny. Prijal si kolegov v tej chvíli, keď potrebovali niečo riešiť. A platilo to aj pre žiakov. Prichádzali za teba nielen so školskými problémami, ale aj s osobnými. Počúval si pozorne a pomáhal, ako sa len dalo. Dokázal si lámať bariéry oficiálnych vzťahov. Bol si výnimočný ambasádorom priateľstva. Nech do školy prichádzali významní umelci, predstavitelia kultúrnych či umeleckých inštitúcií, štátne či ministerské návštevy, zahraničné delegácie, kontrola, zriadovateľ. Nech bola téma rozhovoru akokoľvek vážna, oficiálna, atmosféra napätá, nebolo to na dlho. Skôr či neskôr si rozhovor rozšíril o menej formálne až osobnejšie témy a mnohokrát sa už počas prvého stretnutia rodilo priateľstvo. Mnohé pretrvali do dnes. To bol krátky úryvok z príhovoru na poslednej rozlúčke, ktorú predniesla pani bývalá zástupkyňa Silvia Sidorová. Dnešný večer nech doznie na vašich spomienkach. Záverečnú prezentáciu fotík s hudobným odkazom, ktorý naspievala sestra Janka, sa spolu s vami lúčim so vzácnym človekom. Pieseň New Artemost bola pre ňoho zásad nádej v posledných chvíľach. Ďakujem vám za príjemnú atmosféru v tento nezabudnutelný večer. Bolo mi cťou oceniť. Believing we can make it better.